nestrieľajte do Jozef, veď budú holohlave. Len sa ty neboj, bude sa im ľahšie dýchať. A oni nás za to, že sme ich oslobodili, odmenia sladučkým ovocím. Ňam, to bude bašta. To veru bude. Vieš čo? No. Viete, pošleme jeden balík. Aký balík? So záhradnými dobrotami do Bambulkova. To je výborný nápad. A hneď aj Bambulkovčanov pozveme, aby nám na budúci rok prišli v záhradke pomôcť. Aspoň by som ich naučila všetko to, čo si ma naučil ty. Dedo Jozef, nesie vám poštu. Dobrý deň, pán poštár. Čo mi nesiete? List. Z Bambulkova? Asi nie. Sú na ňom nakreslené dve srdiečka. Jedno vedľa druhého. Tak to ste mi priniesli dobrú správu, pretože listy, na ktorých sú dve srdiečka, sú najkrajšie na svete. Ďakujem. Nie za čo. Ja najkrajšie listy nosím najradšej. Dovidenia. Dovidenia. Pôjdeme na svadbu, Bambulka. To znamená, že musíme nechať všetko tak a poriadne sa pripraviť. Tak, obleč si tieto svoje, pozri sa, najkrajšie šatvočky a poponáľaj sa, aby sme nezmeškali. Dedo Jozef, a prečo sa tá dcéra tety Kláry ide svadbovať? Ona sa nejde svadbovať, ona sa ide vydávať. Vydávať na cestu? Nie, vydávať za muža, ktorého má zo všetkých najradšej. Rozprávku, čo ti dnes rozpoviem, zažiješ aj ty, až budeš veľká. Vyrastieš a zrazu v jeden deň odletíš z úľa, jak odlieta včielka. Tá moja rozprávka krehučka je o dvoch srdiečkách, čo sú už vedno, a o dvoch zlatučkých obrúčkach, čo tie dve srdiečka spojili v jedno. Boli raz dve malé srdiečka, čo samé po svete skúšali blúdiť. Keď im raz sen sadol na viečka, stretli sa a v tom sa začali ľúbiť. Pozreli na seba po očku, každý strom i sedmikráska, aj rosa v každúčkom kvietočku šepkali, pozrite, toto je láska. V tom tie dve srdiečka splynuli a tým sa končí o láske skladba. Bez seba by asi zhynuli. Chýba len bodka a bodkou je svadba. Všetky náležitosti, ktoré vyžaduje československý právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Prosím, aby ste si predo mnou vymenili svoje snubné prstene a svoj sľub spečatili kostkou. Pripíjam na spoločné šťastie našich novomanželov a želám im, aby sa im narodilo veľa, veľa krásnych detí. Na zdravie! Na zdravie! Na zdravie! Na zdravie! Na zdravie. No, Bambulka, je na čase, aby sme mladomanželom odovzdali svadobný dar.
Príjmite, prosím, od nás dvoch tento skromný darček so želaním, aby ste vždy boli takí šťastní ako dnes. Ďakujeme. Ďakujeme. A ja vám želám. Ja som to už zabudla. Ale bambulka. No. Tak vám porozprávam rozprávočku. A zrazu jeden deň odletím z úla, jak odlieta včielka. Tá moja rozprávka krehučka je o dvoch srdiečkách, čo sú už vedno, a o dvoch zlatočkých obrúčkach, čo tie dve srdiečka spojili v jedno. Boli raz dve malé srdiečka, čo samé po svete skúšali blúdiť. Keď im raz sen sadol na viečka, stretli sa a v tom sa začali ľúbiť. Pozreli na seba po očku, v tom každý strom i zem mi kráska. Aj rosa v každúčkom kvietačku šepkali, pozrite, toto je láska. V tom tie dve srdiečka splynuli a tým sa končí aj o láske skladba. Bez seba by asi zhynuli, chýba len bodka a bodkou je svadba. Dedo Jozef, máš ma rád? Samozrejme, že ťa mám rád. A ja ťa mám rada. Mhm. Nemohli by sme sa vydať? Vieš, bambulka, vydáva sa len nevesta, ženich sa žení a spolu sa berú. Tak sa zoberme. Aj, bambulka moja, navídaj si ty ešte malička. A ja zas na žene nie starý. Ale ja by som chcela byť nevesta. A najradšej mám teba.